V spolupráci s www.motointegrator.sk vám prinášame test jazdenky Renault Captur. Slovo Captur v preklade z francúzštiny znamená chytiť, uchopiť. My sme teda chytili kľúče zánovného Renaultu Captur a vyrazili sme na test jazdenky do mesta. Tu je totiž auto ako doma. Captur dostal podobu crossoveru. V podstate ide o Clio so zvýšeným podvozkom. Okrem toho má väčší rázvor a rozchod kolies. Po dizajnovej stránke výrobca sľubuje 200 rôznych vzhľadových kombinácií. Auto má byť štýlovkou a pri vhodne zvolenej farebnej kombinácii Captur dokáže naozaj zaujať. Interiér sa nesie v podobnom duchu. Sedačky sú síce príjemné a pohodlné, no pri ostrejšom prejazde zákrut sa budete musieť držať volantu. Bočné vedenie nie je takmer žiadne. Použité materiály sú však kvalitné. Majitelia sa však sťažujú na slabšie spracovanie a občas aj vrzgot. Miesta je vnútri dostatok. Praktikou určite potešia posuvné zadné sedadlá, ktoré umožňa podľa potreby zvyšovať objem batožinového priestoru. Ten má kapacitu od 377 do 455 litrov. Po sklopení sedačiek priestor narastie až na 1235 litrov. Revírom Capturu rozhodne nie je diaľnica, ale mesto. Napriek vyššiemu podvozku výkon putuje len na predné kolesá. Na bláznivé výlety mimo cestu teda zabudnite. Napriek tomu je podvozok pomerne tuhý a teda Captur nie je nakláňajúca sa loď. Jeho jazdné vlastnosti sú také, aké by ste od mestského auta asi očakávali. Riadenie je nekomunikatívne a pri vysokých rýchlostiach dovnútra preniká hluk. Vďaka malej podvozkovej plošine s tým však zaparkujete kdekoľvek a vďaka vysokému podvozku prekonáte aj obrubníky. Najväčším problémom auta je ponuka motorov. Malý 0,9 litrový benzínový preplňaný trojvalec nevládze. Motor má výkon 90 koní a veľmi ospalú reakciu na stlačenie plynového pedálu. V reálnom svete s ním budete jazdiť za nejakých 6,5 litra. Ak sa nebudete krotiť, tak aj viac ako za 7. Lepšou voľbou je benzínová 1.2 TCE, tá má výkon 120 koní. Renault ponúka motor len so 6-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou a priemerná spotreba hravo prekračuje aj 8 litrov. V ponuke je aj naftový agregát 1.5 DCI v dvoch verziách s výkonom 90 respektíve 110 koní. Spotrebu dokážete hravo udržať aj pod 6 litrov. Naftový agregát sa však do mesta nehodí. Pri takomto používaní mu hrozí rýchle zanesenie DPF filtra, ale aj nadmerné opotrebenie dvojhmotového zotrvačníka. Môžu sa k tomu nakoniec pridať aj problémy s turbom a EGR ventilom. Je len na vás, či ste ochotní akceptovať riziká spojené s vlastníctvom naftového auta. V prípade benzínovej voľby však počítajte s vyššou spotrebou. Zážihové agregáty sú spoľahlivejšie, ale aj tu sa občas vyskytne nejaký problém. Benzínové motory majú problém s palivovým čerpadlom a pri väčšom najazde počítajte aj s výmenou turbodúchadla. Renault dáva na svoje vozidla záruku v dĺžke trvania 5 rokov. To znamená, že aktuálne je ešte každý Captur v záruke. To však nie je dôvod na to, aby ste museli s vašim vozidlom len do autorizovaného servisu. Starostlivosť o auto vám ponúkne aj Motointegrátor prostredníctvom siete servisov Q-Service, bez toho, aby vaša záruka utrpela. Francúzsky crossover je na trhu pomerne krátko na to, aby sme mohli hodnotiť jeho celkovú spoľahlivosť. Napriek tomu sa už teraz objavujú prvé detské choroby, ktoré auto sprevádzajú. Majitelia sa občas sťažujú na nefunkčný ukazovateľ stavu hladiny paliva. Štrajkovať zvykne aj bezkľúčové odomykanie a štartovanie. Častokrát nefunguje tiež start-stop systém. Niektoré autá trápi aj kondenzácia vlhkosti v zadných svetlách. Captur mal z začiatku problémy so systémom Airlink. Problémy vyriešila aktualizácia softvéru. Vo všeobecnosti platí, že Clio bude lepšou voľbou. Pokiaľ však dokážete oceniť vyšší podvozok a lepší výhľad, tak Captur môže dávať zmysel. V bazare dokážete zohnať jazdený Captur od 11 500 €. Výhodou je, že takmer všetky kusy sú vďaka malému nájazdu v dobrom stave. Prípadne môžete ešte stále siahnuť po úplne novom aute priamo od výrobcu.